Minister športu a cestovného ruchu, predseda Národnej koalície Rudolf Huliak, reaguje na rozhodnutie súdu ohľadom mafiánskeho bossa Mikuláša Černáka. Huliak vo svojom videu hovorí: súd odročil pojednávanie o prepustení Černáka na slobodu na neurčito. Takže budeme ďalej v napätí očakávať, či sa tento sériový vrah dostane z väzenia. Neviem pochopiť, ako mohol štát z peňazí daňových poplatníkov prispieť sumou 537 000 eur na vznik filmov o Černákovi. Veď sa na tieto filmy skladali i pozostali obetí tohto sériového vraha. Chápete to? Pozostali obetí vraha Černáka sa skladajú na film o Katovi, ich príbuzných. Producenti sa na oboch filmoch veľmi pekne nabalili. Len v kinách mali na oba filmy tržby 6 miliónov eur. Odporúčam preto producentom, aby v prvom rade vrátili dotácie. Lebo bez hanby prijať dotáciu na takýto film zo štátnej pokladnice pokladám za absolútne neetické. A zvyšné zarobené peniaze nech prerozdelia medzi pozostalých obetí vyčíňania tohto sériového vraha. Veď natočiť takýto film je pluvancom do tváre všetkých, ktorí boli zavraždení. Je pluvancom do tváre všetkých pozostalých. Všetkých, ktorí sa v období vyčíňania Černáka báli o vlastný život a nie raz prišli o všetko. Keď sa chce športovec stať mediálnou hviezdou, musí si to odmakať. Musí byť najlepší. Filmári s finančným prispením štátu urobili zo sériového vraha, odsúdeného na doživotie, absolútnu mediálnu hviezdu. Mediálna hviezda Černák bol ale tiež najlepší vo svojej disciplíne. Ale vo vraždení ľudí. Je toto normálne? Zamyslíme sa nad tým, spoluobčania. Ďakujem za pozornosť. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom